Daj mi cibulu mi daj. Jebem tvojho Boha. Ach ty kurva špinavá vyjebaná. Jebem ja tvojho Boha vyjebaného. V byte nemá cibulu, im tá kurva čierna. No vidíš to a takto to ti bude se mnou robiť. Doma nemáš cibulu! Ina! Jebem ja tvojho Boha vyjebaného. Ach, jebem ja tvoju kurvu materinu špinavu. Ach, že toto nevieš doknúť. Ach, ty špina vyjebaná. Ty kurva cigánska neandertálska vyjebaná. Boha, byte není cibula. No toto je marha! Áno! Boha vyjebaná. Špina. Kurva, no toto je život s touto kurvou vyjebanou. Ani vajce nemá nič. Boha, zabijem ti nožom, ty svinia, ty kurva čierna, ty zmoknutá kurva čierna. Toto som ešte nevidel. 22. ona nemá cibulu doma byte. A jebe ja tvojho Boha vyjebaného. Ty mahagárska kurva špinavá. Ty vzdocha vyjebaná! Toto je život! Keď mu káže buchtia byčo kupu a jebe a Boha praženicu budeš hrať o 8 večer. Ach ty kurva vyjebaná, ty špina, ty svinia! Boha! Na čo ja takúto kurvou tu bývam? Špinavou! Špinou! No ja budem s Petrom tu tam variť a hintou kurvou ja nebudem tu zhrávať ani nič. Hintou špinou skurvenou vyjebanou. Tak to ti nekúpi, nič len ti bude kokotiny kupovať, ale ona cibulu doma nemá. Žena domácnosti nemá cibulu. No teda henčo je kokot, dôkota starý, ale toto sa mi ho nemôže stať. To len u takejto špiny vyjebanej, skurvenej sa môže stať. Keď som jej povedal rodír nie, ona má kedy? Číličná, keď najviac jebe. To však to neexistuje, aby mala hinto rozum. Hinta vzdocha pandravská vyjebaná. Neexistuje. Hintu špinu skurvenú, čiernu, najebanú. To nebude mať rozum hinta cigánska banda nikdy. Primitívska, prašivá, svinská. Sexy a kokotiny, to, ale cibulu doma nemá byte. Vzdocha vyjebaná. Kurva, že ho nevie rozrapívať. Roztrhnúť, alebo auto zabiť, alebo pijú mater, kurva.